ten zápas nedotiahli do víťazného konca? No zlom boli jednoznačne v polčase, keď bol egalový stav a išli sme do nového polčasu, sme išli do obranou zóny a proste nastúpili sme nekoncentrovaní, tá zóna nám nevyšla, ako im všetko padlo, dá sa povedať. Urobili sa 7-bodový náskok a potom sa to ťažko, sme to ešte trošku potom stiahli, ale už sme to nevládali. Proste, skúšali sme rôzne druhy obrany a ani jedna na nich zabrala. Vždy proste sa buď navnikli, buď si to zhádzovali, mali voľné strely. V obrane sme to nezvládli jednoznačne. Oproti iným zápasom sa tento javil taký, že už ste koncentrovanejšie. Predpokladám, že rozhodlo pár minút vlastne v tej tretej štvrtine. Určite hej, rozhodlo, to bola otázka 2-3 minút a to je to, že radšej by som hral celý zápas zle, ale vyhrala ako hral celý zápas super 2-3 minútky, nie a prehráme. Že boli táto prehra ako pre teba osobne? No ja si myslím, no samozrejme, že dneska ja si myslel, že toto cel nám vyjde, že no ako nebol to zlý zápas, ale myslel som, že vyhráme. Fakt som si myslela, že dneska to vyhráme. Dobre, čo bude teda pre budúcnosť, čo bude dobre zlepšiť, aby sme teda bodovali už konečne? No jednoznačne tú obranu určite musíme na tom zrieť, to je jedno, aký druh spôsob obrany to bude a musíme hrať, zase tam boli takých pár úsekov, že sme hrali sami, musíme zase ešte viacej kolektívnejšie hrať a ešte rýchlejšie.